Pomáš je? Dobré. Daj lano. Dobré, počkej. Daj lano. Dobré. Marek, ten zoberieme, až keď to lanko namotáme. Pôjdeme tento roh, aj tu sú také bodky porobiť. Upracem toto, čo máme tu v linke. A pôjdeme na to. Daj do... No. Jaja. Daj do voza. Hore vozom, hore. Do voza. Dobré, povol pomaly. Daj lano. Dobré. Daj do voza. Máš. Tak ahojte, zdravím vás z nového videa. S Marekom pomaličky dokončujeme linku. Už nám veru veľa nechýba. Doťahať nejako tento spodok, ale keďže už máme zase vymotané vyše štvrť lanka z vozíka. Donesiem! Keďže máme už vymotané vyše štvrť lanka z vozíka, tak hin tomu sa teraz nebudem trápiť. Vyťahame z toho všetko, čo máme zase tuto ku koncu linky. A uvidíme, ako bude mať Joži kopu. Už sa to nedá hin tak gelbovať onou LKT-čkou. Nech sa z toho tlačiť dozadu. Potrebuje plac ešte na jednu kopu, tak naťaha pod lano buď všetko, alebo koľko sa zmestí a pôjde to upratať. A ten spodok sniehame vlastne asi až na pondelok. No uvidím, jak to povychádza. Ešte tu máme niečo. Tam dole som videl, že sú bodky, takže... Kebyže tam dole není toto oko, čo je, tak ešte jedna linka ide vlastne stredom. Stredom týchto dvoch, čo sme mali teraz spravené, ale... Tam už je strašne veľké oko vyhodené von. Čo bola asi kalamita, predpokladám. Tak nechcel som tam zbytočne tade ťahať ďalšiu linku. A kvôli pár bodkám, tak tady to radšej potiahnem o 20-30 metrov vyššie lana. Kvôli tomu tamto lanko aj viac je namotaného, ale nevyužívam to moc často, lebo zase hore do toho kopca chodiť naspäť pre lano je niekedy za trest.
Daj, lano. Dobrý. Daj do voza. Ešte nám chýba tuto pár stromov vyťahnuť. A táto strana by viac menej bola okrem tých spodných tam, keď dáme lanko. A ešte sa pustíme do tohto vrchu. Pomalšie! Dobre! Daj lano. Dobre! Daj do voza. Ide, ide, môžeš. Máš! Vianočný stromček do dediny, až chcete. Jedine volá, kde na schodisko, že by dalo otvorené. Počkaj chvíľu, Marek prejde cez obežné. Môžeš, môžeš, máš v linke.
Pomalšie. Dobre. Daj lano. Dobre, počkaj. Daj lano. Dobre, počkaj. Daj lano. Dobre. To by mohol sem hodiť. Daj do voza. Dobre. Daj lano. Dobre, počkaj. Aby na mňa nepadol. Fagaň. Daj lano. Dobre, počkaj. Že ju ľúbim. Ktorým, že ju ľúbim. Daj lano. Spolu budeme. Dobre. Daj do voza. Dobre. Daj lano. Dobre. No, vidíš to. Poď to vyrezať. Ako? Poď aspoň z toho horšaka zarezať, preč prosím ťa. Nech mu to tam nezavadza v ceste. Daj do voza.
Počkaj. A pojde, pojde, môžeš, daj. Je sa táto. Ide, ide. Máš! Hezky. To bol pekný začiat. Daj do voza. Pa hore potlačiť, ten máha v sebe diery. No jasné, je. Celý môžeme, potlačíme. Hore vozom, hore. Do voza. Máš. Pomalšie. Dobre. Daj lano. Dobre, počkaj. Daj lano. Dobre, počkaj. A jeďa. Daj lano. Dobre. Daj do voza. Aj hore vozom, hore. Hore vozom. Do voza. Máš. Daj ešte trošku do voza. Máš! Jeden tam trochu vyššie trčí. Daj pozor pri prechodke, ale nemal by byť s tým problém. Je pod oným, pod bubnom montážneho lanka, ale radšej pozeraj. Niečo nám tu pribudlo. Už dole nedočiahneme s lánkom nič, ostalo nám tam ale 5 stromov úplne na spodu. Teraz s Marekom ideme pokračovať tam ďalej s LKT-čkou. Jožko ide toto upratovať so Štefanom, ale ešte medzi tým mu zvalím toč. Sú 4 bodky, ktoré budú akurát pre Štefana.
Haló, haló, Jožko, pochvalin. To nebudu pre Štefana, tak mu to hneď zvalím, nech to môže upratať. A ešte tu mám 3 bodky nachystané. Tak ideme ho ešte vyskúšať.